Dobrý deň, nachádzam sa v Budatinskej Lehote a práve som v miestach, kde podľa pôvodných plánov ešte spred 7-8 rokov mala diaľnica vychádzať z úplne nezmyselne navrhnutého tunela smerom na povrch. No a pohyb chodcov mal byť úplne znemožnený vlastne z Budatinskej Lehoty smerom na druhú stranu rieky. No ale časy sa zmenili, chvála Bohu sa ide stávať mostný variant, ktorý je jediný realizovateľný. No a tak vďaka tomu bude zachovaný peší pohyb chodcov aj počas výstavby cez túto lávku pre peších smerom na druhú stranu rieky. Nebude to len tak, že sa tu bude chodiť popod diaľnicu, ale bude sa tu musieť urobiť nejaká sada dočasných opatrení, pretože jeden z pilierov bude tuto priamo v tomto chodníku. No a tak tento chodník bude musieť byť dočasne preložený, tu bude taká obchádzka, tak to budú chodci chodiť najprv týmto smerom okolo rieky, no a potom sa vrátia na pôvodný chodník. Celkovo diaľnica v týchto miestach bude vyzerať tak, že popred celú Budatinskú Lehotu vo vzdialenosti zhruba nejakých 50 až 60 metrov od seba bude viac ako 30 mostných pilierov. Diaľnica bude osadená na nich a celková výška diaľnice v týchto miestach bude smerom od Radovskej križovatky medzi 18 19 a bude to postupne klesať na nejakých 15 metrov na konci Budatinskej Lehoty smerom na sever. Takže poriadna masívna stavba, 25 metrov široká a takmer 20 metrov vysoká.